Ďakujem a možno je potrebné odpovedať aj na podobnú otázku. Prepojenie návštevníkov zo Starého Mesta pre peších, či je teda riešené len pozemnými prechodmi? Myslím, že platného územného plánu sú riešené aj nadzemné lávky, ktoré prepoja severnú a južnú časť námestia. Tak to mám na mysli. Ešte raz, návštevníci zo Starého Mesta, či teda sa peši, áno, či sa tam dostanú len pozemnými prechodmi? Zo strany Starého Mesta a parkovania.